Pán s vami, čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Židia opäť zdvihli kamene, aby Ježiša ukameňovali. Ježiš im povedal, mnoho dobrých skutkov od Otca som vám ukázal, kvôli ktorému z nich ma chcete ukameňovať. Židia mu odpovedali, za dobrý skutok ťa nekameňujeme, nechceme ukameňovať, ale za rúhanie, že ty, človek, sa robíš Bohom. Ježiš im povedal, nie je vo vašom zákone napísané, povedal som, ste Bohmi? Ak nazval Bohmi tých, ku ktorým prišlo Božie slovo a písmo nemožno zrušiť, prečo vy tomu, ktorého Otec posvetil a poslal na svet, hovoríte, rúhaš sa? Lebo som povedal, som Boží syn? Ak nekonám skutky svojho otca, neverte mi. No ak ich konám, aj keď neveríte mne, verte tým skutkom, aby ste spoznali a vedeli, že otec je vo mne a ja v otcovi. Tu sa opäť usilovali zmocniť ho, ale on sa im vymkol z rúk. A odišiel opäť za Jordán, na miesto, kde Ján predtým krstil a zostal tam. Mnoho ľudí prišlo k nemu a hovorili, Ján síce neurobil žiadne znamenie, no všetko, čo povedal o tomto, je pravda. A mnohí tam v neho uverili. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, bratia a sestry, ide tu tvojeho, približuje sa hodina umučenia Pána Ježiša, sa tu vlastne graduje všetky tie udalosti, ktoré potom vlastne vyústili do Veľkého týždňa, ktorý nás čaká za pár dní. Dneska konkrétne môžeme sa zamýšľať nad tým, jak stále evangelista Ján zakončuje svoje mnoho zo svojich vlastne tých opisov alebo podobenstiev alebo príhod. Zakončuje tou vetou, ktorá sa často opakuje, hovorí, že keď toto videli, tak v neho uverili. Keď to povedal, tak mnoho v neho uverili. Keď niečo Ježiš povedal alebo urobil, tak potom v neho uverili. A o to ide, že všetky tie znamenia, znaky, zázraky, ktoré Boh robil skrze svojho syna, aj ďalej pokračuje a robí v našich životoch. To znamená, aj dneska Ježiš Kristus sa sprítomňuje, jeho slovo sa sprítomňuje a Boh sa prihovára k nám cez rôzne situácie v živote. Stále sa nás pýta, veríš vo mňa? Stále nám robí túto jednu jedinú otázku. Veríš vo mňa? To znamená, miluješ ma? Dôveruješ mi? Spoliehaš sa na mňa? Alebo sa spoliehaš na seba? Na svoje sily? Čiže aj my poprosme Ducha Svätého, aby sme nemali tento postoj, ako mali Židia, že vlastne mysleli si, že sa rúha. Musíme aj pochopiť Židov, že naozaj boli takí horliví za svoj monoteizmus, boli takí horliví za to, aby obránili vieru v jedného Boha, ale častokrát to vedie, môžeme byť veľmi zaslepení a niektorá horlivosť za niektoré obyčaje alebo tradície môže spôsobiť zaslepenosť pre tie väčšie veci. A potom nám utekajú veľmi dôležité veci v živote, ak sme vlastne zaslepení a vidíme len to, čo chceme vidieť. Čiže dneska Ježiš Kristus nám chce pomôcť, aby sme sa nepohoršovali, keď sa stretneme s takýmito ľuďmi. Možno aj z cirkvi, možno aj z oblastia blízkeho. Ľudia, ktorí sa modlia, ale niektoré veci, ktoré táto doba prináša,
nie sú pripravení ešte vidieť. Nie sú ešte schopní to vstrebať. Potrebujú čas. Potrebujú čas a potrebujú trpezlivosť. Lebo žijú v tej tradičnej alebo tradičnej v takej tej tradičnej katolíckej výchove, v takom moralizme. A akákoľvek odchýlka, zmena, a tento koronavírus to potvrdil, táto pandémia, že musíme sa prispôsobiť niektorým novým veciam a jak je ťažko niektorým ľuďom sa prispôsobiť na to, čo Boh chce aj povedať. Čiže dneska môžeme vzdávať vďaky Pánu Bohu za to, že prichádza k nám Jeho slovo, prichádza k nám a je nám adresované Božie slovo. To znamená, pozrieme sa, ako máme veľkú dôstojnosť. My, ktorí sme obyčajní ľudia, Boh nás robí v krste svojimi synmi. Nie je to motív na to, aby sme mu dennodenne ďakovali pri ranných chválach, pri vešperách, pri modlitbe. Je pravda, že teraz nemôžeme ho chváliť a požehnávať v kostole na svätej omši. Ale stále máme možnosť mu ďakovať za to, že nám adresuje dennodenne, že nám adresuje Božie slovo. Hej. A že to dennodenne môžeme, keď chceme, skrutovať Božie slovo. A dennodenne toto slovo, ktoré k nám je adresované, ktoré je skrutované, ho môžeme aj žiť. Môžeme ho žiť. Respektíve vtedy sa stávame tými Bohmi. Keď ho prijímame, ako sme prežili tento sviatok včera, sviatok zvestovania Pána, že Pána Mária prijala do svojho srdca, toto slovo sa otvorila a preto ju nazývame Božská Matka, Matka Boha, Božská žena, Božská nevesta, nevesta Boha. To znamená, že to, čo nás zbožťuje, to, čo nás robí ako Boh, je to, keď v nás prebýva Jeho slovo. Čiže dneska môžeme ho chváliť za našu dôstojnosť. Za dôstojnosť, ktorú nám dal. Za ten štatút, ktorý máme. Že sme deti v synovi. Ale musíme sa spýtať, naozaj sme? Naozaj sme? Ježiš nazýva svojho Boha Otcom. Môžeme aj my nazývať Boha našim Otcom. Môžeme si to dovoliť? Môžeme si dovoliť to, čo si dovolil Ježiš Kristus? Nazývať Boha našim Otcom? Je skutočne náš nebeský Otec na nás hrdý? Alebo keď vidí na život, tak si povie, no, mám túto dceru, mám tohto syna. Ešte musí vyrásť, ešte musí dozrieť. Poprosme Ježiša Krista, aby nás inšpiroval, ako sa to robí. Poprosme Ježiša Krista, aby nám pomohol, aby sme mohli dôstojne a správne oslaviť aj tieto sviatky Paschy a nazvať Boha Otče, Otče náš. Je to veľká vec. Modlíme sa častokrát Otče náš, ani si neuvedomujeme, čo vyslovujeme. Je to ako keby nejaká stonožka povedala nám, tebe, Ocko, mamka. Alebo ako keby nejaký mravec prišiel k nám a povedal, Ocko, mama. Proste my sa pozrieme na tú stonožku, zahľadíme sa na toho mravca. Čo? Ja som z inej podstaty. Ja som človek, ja mám inú úroveň. Prečo ma nazývaš ty stonožka a ty mravec otcom a mamou? Čiže a Boh nám to dal, túto výsadu a túto dôstojnosť. Práve preto, že nám adresoval toto slovo svojho syna a kto prijal toto slovo, kto prijal Ježiša Krista do svojho života, vtedy sa vlastne stáva, sa zbožťuje. Boh nás zbožtil. Vidiac našu ľudskosť, mal túžbu zbožtiť nás. Hej. Možno sú to pre niekoho porušujúce veci. A tým, že je
prirodzene nábožný človek poršený, tak vlastne hovorí rúha sa. Zamení slovička rúha na miesto poršujem alebo závidím. Veľa ľudí dneska aj v cirkvi vidíme, jak častokrát sa poršuje nad niektorými, ktorí dozreli do určitej slobody, povedia, čo si myslia. Tým nemyslím na porušovanie predpisov, jesť piatok mäso. Nie, to nie je tá sloboda. Alebo, ja neviem, v nedeľu pracovať, zapnúť práčku, lebo prídem z cestovnej cesty alebo z proste nejaká nepredvídaná udalosť a že som teraz slobodný a poruším zákon Boží. Nemyslím, nemám na mysli túto slobodu. Mám na mysli úplne inú slobodu a to je hovoriť aj otvorene o veľa veciach. Čiže dneska poprosme si Ježiša Krista, aby sme si boli vedomi svojej dôstojnosti a svojej identity. Tak, ako si bol on vedomý svojej identity a svojej dôstojnosti. A potom vlastne, ako hovorí svätý Augustín, miluj a rob, čo chceš. Ale Ježiš miloval svojho otca, to znamená, že bol ochotný zomierať za svojich prenasledovateľov. Ak máme túto lásku, potom naozaj sme prešli zo smrti do života. Prajem vám požehnanú prípravu na veľkonočný týždeň a na pásku práve na tento prechod z otroctva do slobody. Nech nám k tomu Panna Mária pomáha, aby sme ju prosili, aby aj my sme prijali do nášho srdca toto slovo adresované Bohom, aby sme mohli zažiť to Ježišovo víťazstvo v našich strachoch, v našich úzkostiach, v našich problémoch. Aby sme zažili túto neskutočnú slobodu. A potom nám to už bude jedno, keď niekto nás chce kameňovať slovami, hej, a neviem, možno aj niekedy fyzicky, ale ľudia, už to je jedno, čo nám kto povie. Tá vnútorná sloboda je najväčší dar, ktorú nám Kristus vydobil. Príjmime ju s pokorou, ale aj s túžbou. Požehnaný deň, pochválený Pán Kristus.